No dobre, vítajte učení fyziky, aspoň takto virtuálne. Ideme si ukázať niektoré experimenty, ktoré by sme mali robiť tu na fyzike, ale učíme sa ich online, takže vám to posielam cez nejaké videá. Nenašiel som také, ktoré by boli úplne ideálne, takže my ideme si vyrobiť také video sami. Takže opakujeme si to, čo sme sa vlastne naučili. Máme tu takýto prístroj, volá sa galvanometer. On dokáže zachytiť naozaj každý elektrický prúd, ktorý vznikne v tejto cievke. Hej, každý elektrický prúd, ktorý sa tu naindukuje, tak tento galvanometer to zachytí a podľa toho, či ten prúd ide jedným smerom, vychýli ručičku do jednej strany alebo druhým smerom do druhej strany. Už sme sa učili minule o elektromagnetickej indukcii, že teda stačí jeden obyčajný magnet, ktorý keď do tej cievky zasunieme, ak to urobíme veľmi pomaly, neudeje sa v podstate nič. Keď ho tam aj necháme, nič. Proste obyčajný magnet nám elektrický prúd v tej cievke nevytvorí. Ale pri tom, ako ten magnet vyťahujeme, môžete si všimnúť na tej ručičke, že sa tá ručička pohla. Ukážeme si to znovu, ako ja ten magnet tam dávam a vyberám, dávam, vyberám, tak sa tá ručička pohybuje do jednej aj do druhej strany. Hej, vidíme tam aj ten magnet, ako chodím si im do toho. Hej, je ten magnet vidieť? Tak. Hej, takto. A môžem teda vidieť, že sa tá ručička pohybuje do jednej aj do druhej strany. Vraveli sme si, že dôležitá je tá rýchlosť tej zmeny. Čím rýchlejšie to budem robiť, čím rýchlejšie to budem vyťahovať alebo to tam strkať, tým tá výchylka bude väčšia. Rýchlosť zmeny je veľmi dôležitá. No, toto všetko už vieme. Keď to robíme obyčajným magnetom, toto by nám už malo byť jasné. My ale poznáme aj niečo lepšie ako obyčajný magnet, takže tento už odložím. A to je elektromagnet. Ten je oveľa silnejší ako magnet. Tu ho máme. Je to cievka s jadrom, tak ako sme sa to učili. No a my si ho teraz trošku spojazníme. Môžeme si ho vyskúšať. Takže pripojíme si ho na napätie. Mám tu teraz nejakých 12 V, no 10 V tu je teraz privedených, čiže 10 V a tu budeme púšťať do cievky, ktorá má 300 závitov, no predpokladáme, že sa to bude správať ako magnet a dám nejaké špendlíky, poprosím zatiaľ pauze, inájdem. Dobre, takže tu mám nejaké špendlíčky. Malo by to fungovať ako magnet teda. Aha, normálne sa to priťahujú tie špendlíky k tomu. Hej, vidíme, že je to magnet, no nie je nejaký veľmi silný, ale úplne to vidíme, že to tam je. Nie je to zase kto vie čo. Uvidíme, čo to spraví, keď to pripojíme teda k tej cievke. Či v nej dokáže ten elektromagnet vyrobiť ten elektrický prúd. Dobre, takže ak ho takto priblížime a zapneme, ja sa môžem správať ako s tým magnetom, že ho teda zasunieme dovnútra a že by tá ručička sa teda mala vychýliť, aj keď ho vyťahujeme, tak by sa mala vychýliť. Vidíme, že to ozaj funguje. Správa sa to naozaj ako obyčajný magnet. To je v poriadku. No ale prečo by som sa ja takto trápil a zasúval to tam a potom to vyťahoval? Keď to jednoducho môžeme celé spojiť, teraz to nechám takto spojené, hej, vidíme, že táto cievka je touto cievkou spojená, ale iba týmto jadrom. Cez to jadro nedokáže prechádzať elektrický prúd, ale magnetické pole cez to jadro ide úplne perfektne. Magnetické pole. No a teraz, keďže nechcem nič vyťahovať ani zasúvať, stačí mi len zapínať a vypínať tento vypínač. A pozrite sa, čo bude robiť tá ručička. Vidíte, že tá výchylka je taká, že mi ju dobre, že neohne tú ručičku, taká veľmi lieta. Oveľa viac sa toho na tej druhej strane indukuje. A vždy, keď zapínam a vždy, keď vypínam. Vždy pri zapnutí vyskočí ručička a vždy pri vypnutí zaskočí ručička. Prečo? Lebo vtedy je tam tá zmena. Hej, vtedy je zmena v toho magnetického poľa. Túto cievku na tejto strane nazývame primárna, akože prvá. Túto cievku na druhej strane,
sekundárna, alebo teda druhá. Dobre. Pomocou takéhoto zariadenia by som ja dokázal na tejto druhej strane vytvoriť v podstate ľubovoľné elektrické napätie. Všetko záleží od toho, koľko závitov má tá primárna a koľko závitov má tá sekundárna. V tomto prípade má táto 300, táto druhá má 600. Keby sme to ale zväčšili, dali by sme sa, ja neviem, 5000 závitov na tú cievku, tak by to napätie bolo oveľa, oveľa väčšie. Oveľa väčšie. Také, že by dokonca mohlo niekomu aj ublížiť. Čiže ale iba chvíľku. Iba stotinku sekundy by to napätie vyskočilo vždy pri tom zapínaní a vypínaní toho vypínača. Niečo také sa nachádza v automobiloch, keď potrebujeme vysoké napätie pre sviečku. Niečo také sa nachádza hore v týchto lampách, tu na vrchu. Sme sa učili, že treba na to veľmi vysoké napätie na chvíľočku, kým sa rozsvietí tá lampa, aby sa ten výboj zapálil. Už potom na to stačí maličké napätie. Ale na tú chvíľočku potrebujeme vysoké napätie. A to sa získa práve takýmto zariadením. Vysoké napätie dokážeme získať aj tu. Táto vec sa nazýva induktor. Sú to vlastne tiež dve cievky schované v tomto hrubom valci. Oni sú pekne na sebe, aby sa to magnetické pole tam pekne prenášalo. Tu je prerušovač, ako keby ten spínač, ktorý sa stále vypína, zapína, takto pekne chodí, takto chodí a stále sa prerušuje, stále sa zapína, vypína. Čiže v tej chvíli sa tam získava obrovské napätie z maličkého 12 V, tu kľudne aj 100 000 V. 100 000 V úplne v pohode. Pamätáme si to, že keď sme si to pustili, dokáže to preraziť vzduch. Tie blesky tam jasne vidíme, že dokáže to prerážať vzduch, také vysoké napätie tam je. Určite by som sa toho nechytal. Výborne. Je taký detail na tie iskričky. Fajn. No a ešte sa vrátime naspäť k tomuto nášmu zariadeniu, ktoré si len maličko prerobíme. Zatiaľ to funguje, to magnetické pole prechádza z tej jednej cievky do druhej, vždy pri tom zapínaní a vypínaní. Vidíme, že tá ručička lieta hore-dole. Ale my to vieme spraviť ešte lepšie. Zoberieme si takéto jadro. Na jednu stranu dáme túto cievku, sekundárnu. Na túto stranu dáme túto primárnu. To sa nám to niekde odpojilo, tu. No a pekne to celé ešte uzavrieme týmto jadrom. Teraz je to jadro urobené tak pekne dookola a to magnetické pole, všetko, čo sa vyrobí v tej primárnej cievke, sa takto dostane do tej sekundárnej cievky. No teraz, ak sa pozrieme na tú ručičku, ako bude lietať, tak teraz by to malo byť už úplne bláznivé, hej? Dobre, že mi ju nezlomí na jednu aj na druhú stranu, vždy pri vypínaní, zapínaní, naozaj to lieta. Vždy len zapnuté, teraz keď to vypnem, znova vyletí. Hop, vyletela. Dobre, ďakujem. Toto by mohlo byť všetko.